Ide sa nahrávať. Takže, teraz som urobil taký zostrih, ja sa to teraz učím vlastne ľudia, že digivaluty, to prvý bol akože Bitcoin umožnil zrodu ostatným digivalutám, medzi ktoré patrí aj Capricorn. Nemajú však rovnaké šance ani parametre, lebo niektoré hneď padnú a nie sú dobre naprogramované, niektoré sú úplne iba cieľové, účelové, ale to, čo je dobre naprogramované na dlhodobo a aby to malo tendenciu rásť, tak to aj vyrastie. A keď sú k tomu dobre akože aj marketingové prostriedky a majú z toho ľudia výhodu, tak to budú podporovať. Tak ako Bitcoin podporili ejťáci a fanatici, tak aj toto podporia takí fanatici alebo aj takí obyčajní ľudia, ktorí si z tohto urobia živobytie. Urobia z toho novú možnosť zárobku alebo novú príležitosť, ktorá sa tu vyskytne raz za 10-20 rokov, že môžu zbohatnúť na niečom, čo tu ešte nebolo. No a teraz si to kľudne prirovnajme k Facebooku alebo ku Google, keď by ste boli pri tom na začiatku alebo aj pri Bitcoine, keď ste mohli kúpiť Bitcoin za 100 korún a z toho mať celkom slušný príjem teraz, alebo keď ten mladík, čo je taký príklad, že za 26 dolárov alebo koľko kúpil Bitcoiny a keď ani sa nenazdal, zabudol na to a potom po 4-5 rokoch, keď to objavil, že to má, tak mu to stálo 880 000 dolárov, to malo hodnotu. Takže obrovské zúročenie, obrovské. A to sa vlastne bude diať znova. Lenže už v lepšej, organizovanejšej podobe, nie tak náhodne, ako to bolo pri Bitcoine, ale to bude organizované cez organizovanú peňaženku v mobile a kto bude mať takéto peňaženky a za tým vlastne v tej sieti zorganizované tie svoje vlastné prostriedky, ktoré sa do toho investovali, tak podľa toho podielu sa bude môcť vlastne aj z tohto buď profitovať z tej konkrétnej valuty digitálnej, že podľa toho, že akú bude mať vtedy konkrétne cenu, hodnotu, predajom, alebo aj platidlo to bude, lebo cez to bude platiť. A čím viac odberných miest bude, ktoré do toho manažeri a tí, čo to organizujeme, čím viac pomôžeme viac odberným miestam sa do toho dostať. Pizzeriám, reštauráciám, web shopom a servizom, autoserviz alebo rôznym digitálnym službám, kopírkám a asistenčné služby a tak ďalej. Všetko, čo vás napadne, tu môže byť, lebo je to legálne platidlo. Môže sa to posielať z jedného konca sveta do druhého, z jednej ulice alebo z jednej izby do druhej, z jednej miestnosti do druhej. Priateľovi môžete požičať tadeto peniaze. Tisíce možností, extrémne možnosti. A kto to pochopí, tak Capricorn vytvorí extrémne možnosti. Hovorím, je možno do toho vstúpiť už so 100 dolármi alebo so 100 eurami, vtedy sa vám do peňaženky premiestnia Capricorn, tie Capricorn firma doluje a má ich vydolovaných okolo 20 miliónov, či koľko, to presne neviem, ale nie to je dôležité. Dôležité je to, že toto je dlhodobý projekt a vlastne tí, čo sa teraz zorganizovávajú, dávajú do tohto teda svoju energiu, aby sa to uplatnilo na celom svete, tak pozrite si ako Bitcoin. Bitcoin už sa prijíma na 500 000 odberných miestach. Za 7 rokov 500 000. A na základe Bitcoinu sa vlastne toto už bude ľahšie chápať a v tomto už vlastne k tomuto budú mať väčšiu dôveru ľudia, lebo v tomto nebudú hackry ako v Bitcoine. To začiatku tam sa všelijaké ejťaci a machry tým začali experimentovať, na čo to bude dobre. No a tí, čo nemali čestné úmysly, tak vlastne cez tie kódy sa dostali do počítačov k tým ostatným ľuďom a vykradli im tie bitcoiny. Poznám také, o čom mu ukradli 3000 bitcoinov, no tak si to vyrátajte, jeden bitcoin 600 dolárov. To není sranda, to sú obrovské peniaze, čo sa tu točia a čo sa tu môžu. Takže ja vás vyzývam, pozrite si tieto videá, pozrite si tieto možnosti, čo tu tento vizionári a táto firma pripravila. Je to veľmi vynikajúco poskladané, pretože tá peňaženka má výnimočné parametre, uznávajú ju aj odborníci, je to legálne v podstate, lebo tie príjmy cez to, keď máš zaevidovanú peňaženku ako obchodník,
tak z toho budeš daniť, hej? Takže keď budeš tady to predávať, tak budeš, ale môžu od teba objednávať aj Afričania, aj z Ázie, ani nevedeli doteraz, že existuješ a ty si rozšíriš svoje služby a tým smerom. No, parádne veci sú tu ľudia, takže sa toho chopte, organizujte si svoju sieť. A tí, čo máte viac peňazí, to môžete využiť na investičnú príležitosť. Dáte to do pár tisíc eur alebo pár tisíc dolárov, alebo aj môžete aj manželka, aj deťom po pár tisíc a vytvoríte pár peňaženiek a ste zaistení. Takže ja vám hovorím, poďte sa na to pozrieť bližšie. Bude povedzme aj konferencia teraz 18. septembra 2016. Keď to predtým počúvate, tak príďte do Viedne. Viedeň nie je až tak ďaleko. Ja tam idem a pridajte sa tiež, napíšte mi mailom alebo telefonujte alebo mobilom. Stretneme sa a pôjdeme spolu ako skupina, aby videli, že už aj Slováci sa do toho chystajú, lebo budú tam Číňania, Američania, Maďari, Rusi, tam budú plno národa, sa to už organizuje 2-3 roky, sa už to chystá, no ale to ešte nejaký, možno pol rok, dva, kým sa to tu nejak rozmnoží, alebo ako by som to povedal, teda to bude používať, že to bude prirodzené, čím viac ľudí to začne využívať a potom naraz vznikne taký boom po určitej hranici, hej, k tomu sa treba dopracovať. Takže vy, čo troška máte fifíka a dopredu rozmýšľate, tak sa k tomu pridajte a máte aj pre deti, aj pre vnúčence zaistenú budúcnosť a zarobíte na tom. A pritom legálne, čestne a bez nejakých vedľajších machinácií. Takže na teraz toľko. Sledujte aj ďalšie videá, lebo ja vyučujem na internete aj iné druhy príjmu pre mladých, alebo pre aj starších, alebo pre hoci koho, takže si pozrite niektoré tieto veci a vzdelávajte sa, lebo bez finančnej inteligencie niet bohatstva. A vám hovorím jednu poučku, ktorú som počul nedávno, ale je to fantastická poučka a je to pravdivá poučka a tá znie: ak si sa narodil chudobný, za to nemôžeš. Ale ak zomreš ako chudobný, tak za to si môžeš. Tak s týmto heslom sa lúčim. Bol som šéf Samuel z Dunajskej Stredy a prihláste sa. Ahojte.